lúka toto. Tuto keď vojdeš. Je to krásne. Aha. Tu keď vojdeš, tak vlastne stretneme sa my. Aha, viem už teraz, kde sme. To sú tak sa len hej. Ale tu ako máš ako zvážnicu, ale výmole sú obrovské po každej strane. Viem. A iba v strede, ešte strom je tam padnutý, musíš ho podliezať. Aha. Ale teraz by tam bolo brutálne blato. Hej, tu je lepšie po lúke, no. Tu je vždy blato v tom lese, v tom tých... Na tretej lúke ideme dolu a vlastne napojíme sa na ďalšiu lúku a naspäť už pôjdeme. Dobro. Lebo už sme pri veľkej lúke. Lúka číslo 2 pri veľkej lúke. Veľká lúka pri veľkej lúke? Menšia lúka pri veľkej. Tá vpravo? Či tá vľavo? A? Kade tam? Idem. A ešte tu je cesta hore vyššie. Toto bolo pekné. Hej. Po piči to je. Po piči to je. Už si zvykol kus? No bude, pomer. Poď. A tuto bude, hej, a to tuto taký žlabík budeme. Blatko nie je to one, v strede je potok a nechceš tam v strede skončiť.
Tak pomaličky. Ale idú tu aj bajkery, je tu kopec stôp vyjazdených. A už sme dole. Krče. Hej, ja už cítim. Hej, ale ja už tiež cítim sa. Hoďku a pol vozíme a ja už cítim ruky pomaličky. No to bolo najlepšie asi, hej. Nevymýšľať. Asi pomaličky, môžeme ešte kofolu dáme dať asi, alebo ak chceš. No. Ale nie, po ceste dá sa ísť takto nejako, nepoznáš to? Dá sa ísť... Tu po cyklochodníku, no nechcem čo najmenej po ceste, nech zbytočne cajto. No nechytíme, hej, že one. Toto ináč neviem zistiť, ako to je, keď ma chytí. Môžem prísť o vodičák? Myslí, jak to je? Prečo by si mal prísť o vodičák? Vozíš na elektrickom bicykli. Hej, že one, lebo ak je to na pokutu, že 50 eur, tak jebať na ne, ale o vodičák by som nechcel prísť. Netreba chodiť ako kokot, netreba ich... Hej, veď nejdeme one po námestí, po zadnom triky, sa chceš len one presunúť z... Ja nechcem chodiť po meste do piči. Hej, nikto, no jasné, to sa bojíme presne. Tu bola taká cesta, to pod les. Ešte musíme, hej, zájsť ďalej.
ja viem, ale je kus ďalej, musíme teraz ísť. A hej. Kde je ten vojenský oný bazmek priestor? Pôjdeme okolo neho. Tam ešte len pôjdeme, tam začína presne pri ňom, hej. A tam vyjdeme k tomu cigánčisku a tak som chcel ísť ja, hej. Na Vlkanovej, čo je tam taká, ten panelák jeden jediný.